Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri predposlednom pokračovaní tejto našej špeciálnej minisérie z majstrovstiev sveta v hokeji 2023 vo fínskych Tamperách a v lotyšskej Rige. Áno, dámy a páni, počujete správne, predposledný diel z tejto minisérie, pretože už dnes tu máme ten najdôležitejší finálový deň, na ktorý sme sa všetci tešili a na ktorý sme všetci čakali. No a dnes sa konečne dozvieme meno či už z brusu nového, alebo staronového majstra sveta. Ale najskôr budeme musieť poznať v tom poobednejšom zápase držiteľov z bronzových medailí. No a ktože sa o tieto veľké medaile dneska pobije medzi sebou, tak to sa dozviete práve v dnešnom videu. Dneska si povieme, ako dopadli včerajšie obidva semifinálové zápasy a zápäti si povieme, že ktože sa dneska postaví do zápasu o bronz a kto bude bojovať o majstrovský titul. Takže nebudeme to naťahovať a ideme na to. Nebudeme to naťahovať, no a tuto už máte, dámy a páni, spoiler. Posledné dva zápasy pred nami, posledné dva zápasy tohto šampionátu, no a už zajtra je definitívny koniec, takže posledný deň majstrovstiev, takže si to poďme čo najviac užiť, ako len vieme, a verím, že to bude stáť za to. Tak, poďme sa pozrieť na full schedule, ako ste zvyknutí, a ideme na to. Ideme na to. Najskôr si ale poďme zhrnúť včerajší deň. Včera sme mali prvýkrát za celý šampionát iba dva zápasy v jeden deň a prvýkrát, čo sa hrali zápasy obidva len vo fínskych Tamperách, a to isté bude platiť aj dneska. A v zápätí obidva zápasy sa hrali nie súbežne, ale v jednotných časoch, a to isté bude tiež platiť aj dneska. Takže trošku aj v odlišných časoch, ako sme zvyknutí, takže aby to malo také menšie korenie na ten záver šampionátu, ako sa patrí. Takže túto máme, dámy a páni, takto dopadli včerajšie obidva semifinálové zápasy. No a z jednej strany ten včerajší poobednejší zápas Kanada proti domácemu Lotyšsku, no už nie tak úplne domácemu, keďže hrajú vo Fínsku, ale viac menej stále, keďže hostia sú ako hostitelia týchto majstrovstiev, tak stále sa dá považovať za domácu krajinu. Takže Lotyši prehrali, ale berme to len nie 4-2, ale len 3-2, keďže posledný gól Kanadania dali do prázdnej bránky. Takže v tom prípade pre mňa je to výsledok 3-2. A musím povedať, že naozaj pekne potrápili Lotyši Kanadianov. A naozaj, keby sa dostali do toho finále, tak už by mali istú medailu, takže už by mi bolo úplne jedno, že ktorá by to bola, či tá zlatá alebo strieborná, ale v prípade Lotyšov budú musieť o tú prípadnú bronzovú naozaj bojovať a nebudú to mať práve jednoduché, pretože z toho druhého včerajšieho podvečerného zápasu zišiel víťaz, alebo porazený skôr, Američania, ktorí šokujúco prehrali nad Nemcami, ale až po predĺžení 3-4. Čiže Nemecko
tuším len po druhý alebo tretíkrát v histórii, čo postupuje až do finále, ale ešte ani raz sa Nemecku nepodarilo získať majstrovský titul, takže zajtra to bude naozaj zaujímavý súboj a myslím si, že sa máme rozhodne na čo tešiť. Takže zajtra môžeme spoznať buď nové meno z brusu nového majstra sveta, alebo už vyše 30-násobného majstra sveta Kanadu. Uvidíme, že kto zvládne ten zápas lepšie. No a tým pádom už je z toho logicky jasné, že do zápasu obron sa dostanú medzi sebou domáci Lotyši proti Američanom. Budeme naozaj držať palce tým Lotyšom dnes po obede, aby im to vyšlo a nech aspoň ten krásny bronz získali na domácej pôde, čo by bola obrovská senzácia, tak veríme, že sa im to podarí a budem im rozhodne držať palce. No a aby ste verili, že nekecam, tak tu už je dnešný rozpis zápasov. Máme tu finálový deň, dámy a páni, a takto vyzerajú dnešné zápasy. Takže dnešný poobedňajší zápas začína o 14.20, takže dneska sa už vraciame opäť ku klasickému času. O 14.20, no vlastne nie až tak úplne klasické časy, pretože tie poobedné zápasy boli o 15.20 a večerné o 20.20, ale obidva dnešné zápasy sú o hodinu skôr ako poobedný, tak aj večerný. Takže dnešný zápas o bronz, dámy a páni, o 14.20, čo bude presne v priebehu veľkej ceny Monaka. Takže čo sa dá robiť? Ja budem samozrejme pozerať formulu, ale možno keď to budú nejaké doslova nudné preteky, aj keď síce dneska je moje najobľúbenejšie Monako, to je pravda, ale pokiaľ by tie preteky boli nejak nudné, že by nebodaj Verstappen tak utiekol, že polminútový náskok na čele, tak možno raz za čas prepnem, aby som videl aspoň priebežný výsledok, ako to vyzerá v tom zápase. No uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Takže dámy a páni, dnešný zápas o bronz USA versus domáce Lotyšsko o 14.20. No a to najdôležitejšie, na čo sa všetci tešíme, je dnešný večerný zápas o 19.20. A to je veľké finále a súboj o titul, zápas o zlato, Kanada versus Nemecko. Čo sa týka zápasu o bronz, tak jednoznačne tam budem držať palce domácim Lotyšom. To, ako nádherne prechádzali tým šampionátom, tak by si tú medailu rozhodne zaslúžili, pretože získať medailu, to by bolo niečo teda, historicky prvú a ešte navyše na domácom šampionáte alebo z polovice domácom šampionáte, tak to by bola ešte väčšia čerešnička na torte. No a čo sa týka zápasu o titul, tak ako človek by si povedal, že Kanada je jednoznačný víťaz, ale Nemci ako ukázali svoju silu aj počas skupín, aj počas playoff, takže si myslím, že by mohli potrápiť Kanaďanov a možno dneska budeme počuť z brusu nové meno majstrov sveta. Či sa im to podarí na tretí pokus, ako sa hovorí, do tretice všetko najlepšie, tak snáď im už do tretice to finále naozaj vyjde a snáď dneska budeme naozaj počuť nové meno majstrov sveta. Bolo by to skvelé, bolo by to skvelá reklama určite do budúceho roka, určite aj dobrá reklama k tomu, že sa im podarilo Nemcom potvrdiť účasť na majstrovstvách sveta v roku 2027, čo sme si hovorili v piatok počas dňa voľna, kedy to bolo oficiálne potvrdené. No a dámy a páni, dôležitá správa, v zápätí už boli aj potvrdené skupiny pre budúcoročné majstrovstvá sveta, ale to ešte nebudeme dneska riešiť, to si povieme až v zajtrajšom poslednom videu. No a plus v zajtrajšom poslednom videu si povieme, že ktože získal bronz, kto sa stal či už novým alebo staronovým majstrom sveta. A plus na záver si ešte povieme aj vlastne celkové to rozloženie alebo to losovanie skupín pre budúcoročné majstrovstva. A keď som to včera videl ako je to tak 50-50, neviem, či sa mám tešiť, báť. No, zajtra sa dozviete. V zajtrajšom videu sa dozviete, že koho že sme schytali do skupiny pre budúci rok. A myslím si, že niektorí možno budú spokojní, niektorí nie. Jedno, čo môžem povedať, tým, že sa hrajú majstrovstvá v Česku,
tak aby boli tie základne tých fanúšikov rozdielne, aby podobne ako v 2015, kedy sme v Česku hrali tú ostravskú skupinu a Češi Prasku, tak podobne to bude aj teraz, ale neviem, či budeme mať nejak prehodené mesta, alebo nie, to ešte sa nevie. Zajtra sa dozvieme. Takže už môžem povedať, že Čechov v skupine mať nebudeme budúci rok. Takže tým pádom v tej jednej skupine, kde budú Češi, tak tam bude obrovská základňa českých fanúšikov, a v tej druhej skupine, kde budú naši Slováci, tak tam bude obrovská základňa slovenských fanúšikov. Takže bude to takto pekne prerozdelené medzi tie mestá, čo sa celkom teším, a uvidíme. Ale to je hudba zajtrajška, dneska sa ešte sústredíme na tohtoročné majstrovstva naposledy. Nás čakajú zápas o bronz o 14.20 a o 19.20 finále. Takže si užite dnešný finálový program, dámy a páni, užite si dnešný posledný deň majstrovstiev. No a v zápäti si užite aj dnešnú veľkú cenu Monaka Formuly 1, ktorej štúdio začína už za pár minutiek, presne o 14:45, a samotné preteky so zahrievacím kolom začínajú presne o 3:00 alias o 15:00. Takže si užite dnešný bohatý športový program. No a zajtra sa na vás budem tešiť opäť pri poslednom videu z tejto minisérie z majstrovstiev sveta 2023. Takže dámy a páni, pokiaľ sa vám dnešná predposledná časť tejto série páčila, tak nezabudnite jej rozhodne hodiť ten like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam, a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať, vedľa neho na šedý zvonček a vedľa šedého zvončeka aj na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli na mojom kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je, dámy a páni, pre dnešok naozaj všetko. Ešte raz vám prajem, užite si príjemný športový dnešný program, užite si záverečný deň majstrovstiev, užite si veľkú cenu Monaka Formuly 1 a zajtra, už v hociakom čase, už je to jedno zajtra, že kedy sa vidíme a počujeme, pri poslednej časti alebo pri poslednom dieli z tejto našej špeciálnej minisérie z MS 2023, kde sa dozviete meno držiteľa bronzových medailí, kde sa dozviete meno či už nového alebo staronového majstra sveta, a plus sa pozrieme aj na rozloženie skupín pre budúcoročné majstrovstva sveta 2024 v Českej Prahe a Ostrave. Tak, to je pre dnešok všetko, lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, pekný zvyšok tohto týždňa a vidíme a počujeme sa opäť zajtra. Do tej doby zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte. A plus ešte som zabudol pozrieť sa na pavúka, ale v podstate už to asi tušíte, ako bude vyzerať, pretože pavúk je vlastne zodpovedá tomu, ako dopadli včerajšie zápasy. Kanada a Lotyšsko vyhrali 4-2, postúpili do finále. USA, Nemecko, Nemci vyhrali 4-3 po predĺžení, takže postúpili do finále. A tí dvaja, čo prehrali, tak idú medzi sebou do zápasu o bronz, takže je to jednoduché. Toľko to, lúčim sa s vami, pekný zvyšok dňa a do zajtrajšieho posledného dielu z tejto série. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte. We'll be right back.